Ahojte, ja som Stanka a som brajderka v Ružomberku a veľmi často sa ma pýtate na správnu starostlivosť ohľadom copíkov. Tak sa poďme dneska o tom porozprávať. Na začiatok by som chcela povedať, že je nejaká všeobecná starostlivosť, ktorá platí na všetky účesy, ale potom veľa účesov má aj taký nejaký svoj mini detail, ktorý by ste mali byť poučení, keď ste na zapletaní vlasov. Ale čo sa týka tej starostlivosti, tak veľa závisí aj od vášho životného štýlu, lebo sú účesy taký základ, ktorým začnem, je to, že treba umývať vlasy, aj keď sú zapletené. A čo sa týka umývania vlasov, tak sa odporúča minimálne raz za týždeň, viackrát podľa potreby. A keď máme také boxerské copíky, ktoré sú na pár dní, že väčšinou ten týždeň sa nenosia, tak tam naozaj ich netreba umývať. Ale pokiaľ však nejak športujete alebo chodíte plávať a podobne, tak je dobré tú hlavu umyť potom. Takže je to také, že aj to platí, aj to neplatí, takže povedzme si to iba nejak všeobecne a dúfam, že sa nedomotáme. Ako som už spomínala, tak vlasky treba umývať aj keď sú zapletené. Najlepšie na to je použiť rozprašovať, dať tam vodu, kúsok šampónu, rozhrkať, lebo šampón je hustejší a vystriekať si tú hlavu. A pri umývaní vlasov nám ide o to, aby sme si umýli pokožku, takže naozaj netreba umývať kanekalón a podobne. A taktiež veľmi dôležité je vysúšiť hlavu potom. Ja odporúčam to nejak vyfénovať, nie úplne tým najteplejším vzduchom, ale treba to nejak vyfénovať. Môžu zostať troška vlhké a preto je vlastne dobre to umývať ráno, aby vám počas toho dňa vyschli a vy ste nešli spať s mokrou hlavou. Taktiež veľmi závisí od toho, aký typ účesu máte, ale pri každom účese odporúčam hydratovať cestičky, či už nejakým olejom na vlasy, alebo blíži sa nám leto, tak určite treba natierať cestičky krémom na opalovanie, nech sa nám nespečú. Jednoducho, aby tá pokožka bola hydratovaná, lebo teraz vy keď máte zapletené vlásky, tak si to ani nechytáte, ani nečešete, nič s tým nerobíte, takže tá pokožka sa prirodzene vysušuje, takže nezabudnite hlavne hydratovať. Ďalšia taká všeobecná vec je neškrabať si tú hlavu. Keď sa vlásky zapletajú, tak oni sa potiahnu do rôznych smerov, aj do takých, ako ich bežne nenosíte. A viete, vlások vyrastá z nejakého vlasového korienka a on je prispôsobený tomu, ako nosíte tie vlasy. Lenže takto, keď sa potiahnu do rôznych smerov, tak ten vlasový korienok sa otvorí. Je to úplne normálne, netreba sa báť. Čo je problém je v tom, že za nechtami my máme kadečo a stačí si raz, dvakrát potom prejsť a môžete si tam zaniesť infekciu. Čiže neškrabať a radšej, keď už tak troška brúškami môžete a odporúčam aj na noc vyčistiť ruky poriadne, lebo v noci to nevieme ovplyvniť, tak aby náhodou sa taká nepríjemnosť nestala v noci. Ďalšia vec je česať. Nezabúdať na česanie. Pokiaľ máte rozpustené vlásky a máte česateľný kanekalón, tak určite to treba česať aspoň dvakrát do dňa, nech sa tie vlásky nejak nezachumulia do seba. Ale to zase závisí od toho, že aký typ kanekalónu máte. Podľa toho treba zvoliť správny hrebeň alebo kefu. A to už by ste sa dozvedeli. Nechcem vám to tak úplne všetko tak dopodrobne vysvetliť, aby sme sa naozaj v tom nedomotali, ale toto všetko sa dozviete pri zapletaní vlasov. Takže základ je iba nezabúdať česať, pokiaľ je česateľný kanekalón. Teraz mi tu ideš robiť hluk? Ja počkám. Ja nemám čas, ale ja počkám. Pokiaľ máte napríklad také dlhé sety alebo niečo, čo si viete dať sami do copu, tak rozhodne si nerobte nejaký, viete, pritiahnutý ten cop, pretože vy potom viete napnúť si tú pokožku až moc a vtedy trpia či už táto vlasová línia predná, alebo môže trpieť nejaký konkrétny copík, môžete si tým vytrhať vlasy, takže naozaj spraviť taký pohodlný cop, aby sa vám dobre nosil, aby vás nič neťahalo. A pokiaľ máte napríklad klasický vysoký cop, kde vy si ten cop nerobíte a už ho iba nosíte, tak ak sa vám zdá, že nejaký copík je príliš alebo moc utiahnutý, vy si to viete posunúť buď pred gumičkou alebo za. Tu nás sa bavíme naozaj, že o milimetri, že ak vás ťaha jeden, tak o milimeter ho iba posunúť a vám to pomôže. Čo je veľmi dôležité, tak je neprekračovať dobu nosenia. Tu závisí od toho, že aký typ účesu máte a aký je váš životný štýl. Ja vám to poviem na príklade boxerských copíkov, ktoré pozná každý. A teda keď ja spravím boxerské copíky zákazníčke, ktorá pracuje v kancelárii a má taký kľudnejší životný štýl, že príde domov, číta si knihu, tak takej zákazníčke tie boxerské copíky môžu vydržať aj týždeň. Ale pokiaľ je zákazníčka, ktorá stane, začne behom, potom behá, ja neviem, po supermarkete a večer príde a ešte, ja neviem, ide plávať alebo dačo, tak takej ten účes vydrží o mnoho kratšie. Čiže
nejak pevne stanovená tá doba nosenia nie je. Najdlhšie, čo sa môžu účesy nosiť, tak sú 2 mesiace, ale to je fakt, že maximum na naše európske vlasy. A všetko závisí od vášho životného štýlu, takže naozaj, aj keď vám proste niekto povie nejak všeobecne, že ten vysoký top je na týždeň, niektoré na 2, a vy už vidíte, že to po tom týždni to už nevyzerá dobre, tak nenoste ho na silu 2 týždne, lebo proste môže sa nosiť 2 týždne. Takže neprekračujte. Trpia potom vaše vlasy, pokožka, môžu sa zničiť vlásky, dodržujte to. Som akože fakt len tu teraz prochovať. Keď sme pri tej strapatosti, tak samozrejme tie baby vlásky začnú vyskakovať. Ja na ich zafixovanie odporúčam buď gel alebo tužidlo. Rozhodne neodporúčam lak na vlasy, lebo ten vám to polepí a potom vás to bude svrbieť a je to taký kolotoč. Takže naozaj buď gel alebo tužidlo. A závisí aj od toho, že aký typ účesu máte, ale myslím si, že to tak nejak pri všetkom platí, že keď máte také vlasy, ktoré do tých copíkov nedotiahnu, lebo sú príliš krátke, väčšinou je to tu v oblasti kútov, pri ušiach alebo na krku, tak zase tieto vlásky podľa mňa netreba na silu gelovať, aby bol ten účes 100% ohladený a vyzerá to o mnoho prirodzenejšie, keď ich necháte také priznané. Ale no tak, to sa nemôžeš rozprchovať za hodinu? Ďakujem. Nakoniec by som ešte spomenula dlhé sety, kedy to je úplne odlišné od takých klasických, ako sú boxerské copy, čelenka a podobne. Čo sa týka dlhé setov, tak tie treba umývať taktiež, ale závisí napríklad, ak máte brčky, tak závisí, aký typ brčiek máte. Napríklad tieto brčky, ktoré mám ja ich mám strašne rada, lebo oni sa netreba až tak starať. Tu nejak stačí, keď si mokrými rukami oddelujete tie pramienky od seba, aby sa vám z toho nestal jeden veľký dred. A strašnou výhodou týchto vlniek je to, že keď to nosíte, tak z každej tej vlnky sa vám časom stane spraví dred. Lenže ten dred bude držať ten tvar. Vy to vidíte na mojich vlasoch, ja sa vám ukazujem stále. Takže naozaj tu napríklad stačí oddelovať pramienky. Potom sú však brčky, ktoré treba česať a treba ich česať aspoň 2-krát do dňa, aby sa zase z nich nespravili dredy. Tam zase tie dredy nemôžu byť. Takže fakt, že samostatná kapitola a aby som vás nedoplietla, náhodou si niekto nepomielil typ vlniek, ktorý má, tak počúvajte svoju brajderku. No a nakoniec, čo sa starostlivosti týka, tak je rozhodne správny rozplet. O tomto sme sa tu už niekoľkokrát bavili. Ja vždycky odporúčam objednať sa k svojej brajderke, lebo je to rýchlejšie, šetrnejšie, bude to na 100% správne. Ale vždycky by ste mali byť poučené aj o tom, ako to správne rozpliesť, takže hlavne to počúvať. Dodržať tie rady jednoducho, ktoré dostanete. A aby sme si to nejak zhrnuli, tak starostlivosť. Umývať, nechodiť spať s mokrou hlavou, hydratovať cestičky, neškrábať, česať, keď je česateľný kanekalon, neprekračovať dobu nosenia, nerobiť si príliš utiahnuté copy. Čo som nespomenula, tak taktiež je chrániť ten cop nejak v noci. Veľmi super sú, to som sa pripravovala na toto video, ale vidíte, to ešte napadne a určite mi napadne, keď to budem strihať a budem taká, že jaj, nevadí. Chrániť účes v noci, to znamená saténová čiapka, tie sú úplne ideálne a keď už na to takú čiapku nemáte, tak vám dám taký typ, že fungujú aj silonky. Normálne, ak máte doma staré silonky, tak si ich natiahnete na noc na hlavu, chránite ten účes, on sa potom toľko netrie o ten vankúš a nech už máte akýkoľvek účes, tak je veľmi dôležité, aby ste na tých topíkoch nespali. Takže vyhodiť si to nad hlavu a dobrú noc. Ja si myslím, že čo sa týka takej tej všeobecnej starostlivosti, tak už som všetko spomenula, aspoň dúfam. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi ich napíšte dole do komentára, ja vám ich zodpoviem. A ďakujem, že ste si pozreli toto video, budem veľmi rada, ak mi zanecháte like alebo ma podporíte odberom, nič to nestojí, je to zadarmo a mne to spraví naozaj obrovskú radosť. A vidíme sa už čoskoro pri ďalšom videu. Čaute!